con los terroristas. Ahoj, ja vás vítam u ďalšieho let's playu. A teraz tento let's play bude mať taký divný nádych gladiátora, lebo si ideme zahrať gladiátora, teda Sword of Sandal, čo v preklade znamená meč a sandále. A potom je gladiátor. Toto je úplne prvá verzia, takže jednotka. A to... takže ideme si zahrať. Tento vyzerá ako ten zo Smoosh. Neviem teraz jak sa volá, ale presne sa neho podobá. Zvýšime nejaké veci, tu dáme sem, tu takto a takto paráda. Dobre, máme 1000, za to si pokupujeme. V tejto prvej verzii je to iba tak málo. Si ešte pamätám na starý čas, keď ste boli ešte mladí a hrávali ste gladiátora o 106, aspoň po niektorí dúfam. Fakt dúfam. Alebo je to úplne skvelá hra, toto je mega hra, super, big as nigga. OK, teba by som mal dať. What the fuck, tu na ne sú aj tie armory. Aká divná hra. Čo? What is... Dobre, nebudeme skúšať. Jeho hlasivky. Strašne málo máme života, ešte menej máme. What the fuck, tam sa zobrazila aj ma. Ešte máme energie o dosť menej. 8. No. Ja by som to narval do dvoch partov. Pričom ja by som to skúsil, podľa takýna skúsil prejsť. Ak sa to vôbec podarí. A potom budeme nasledovať ďalšia, druhá časť. Gladiator 2, Sword of Sandals teda 2. No som trojka, paráda. Champions Battle. A potom by nasledovali tie ďalšie časti, ako je dvojka, trojka a neviem po koľkátku je to. A teraz skúsime trochu vyprovokovať. No. Pod Omega, Omega! No nie, skúsime to druhýkrát. No, takže späť. A ideme teraz proti tomuto veľkému betlákovi. Hľa! Hoho. Ne. Prečo bere toľko veľa? No, tak ideme zase proti. Neviem, dúfam, že už teraz vyhrám. What the... no poď, zlato. What is this shit, fucker? Fú. Teraz neviem, aký má silný meč. Neviem, že či, ak vyhrám tento duel, že či nemám zobrať jeho. Dúfam, že Prdele! Tak teraz si už musím niečo poriadne kúpiť. Aj keď zase na nič poriadne nemám. Tak aspoň takýto slabší mečík. A nejaké pickejšie brnko. Stojí 100. No, výborne. No teraz ho už musím dať. Aspoň dúfam. Som teraz poriadne zvyšoval agility. A strencov si nezvyšoval, podľa mňa je to hlúposť. Ešte aká attack a agility som si zvyšoval. Poviem, že mi pomôže. Fú, ale ten má rany. Chlapec. Jakže tak hituje? Dúfam, že vyhrám, lebo mám nervy trošku. No prosím. Ne. Ty vole. No som späť a po niekoľko pokusov som to aj tak nedal. Teraz fakt dúfam. Veľmi dúfam, že ho teraz dám, lebo
Veľmi sa nahnevam, ak ho nedám. No poď. Ne, neuber mi. Prdele! Tak ja by som tento diel fakt ukončil. Ospravedlňujeme sa za to, že mi to fakt nevyšlo. Ale to zase neviem prečo nedalo mi, aj keď som to predtým dvakrát skúšal a dostal som sa až do 4. až 5. kola. Tak teším sa u ďalšieho dielu, ktorý bude diel rozdiel na 2 až 3 party, to bude zo Sword Sandals 2. A ja sa veľmi na vás teším, dúfam, že aj vy sa tešíte, aspoň po niektorí, aj keď tento diel bol samý hovnomrt. Sorry za ten výraz, ale bolo to také. Takže ospravedlňujem sa za to a zatiaľ dovidenia.